Pošta Dolný Kubín 3 na Mierovej ulici bude od 26. februára až do odvolania dočasne zatvorená. Dôvodom sú prevádzkové príčiny. Počas dočasného zatvorenia pobočky budú poštové služby v lokalite zabezpečené poštou Dolný Kubín 1 na Aleji Slobody. Táto pošta je počas pracovných dní otvorená od 8. do 18. hodiny a v sobotu od 8.30 do 11. Žilinská župa spustila prihlasovanie žiadosti o dotácie. V tejto fáze prerozdelí viac ako 500 000 eur. Regionálne dotácie sú určené na podporu kultúrnych a náboženských aktivít, športových a voľnočasových aktivít a podujatí na území Žilinského kraja. Minimálna výška dotácie je 700 eur a maximálna 3000 eur. Projekty musia byť realizované v termíne od 1. januára do konca novembra 2020. Žiadosti sa musia predložiť do 2. marca. Druhým typom sú participatívne dotácie určené na rozvoj a skvalitnenie komunitnej infraštruktúry, životného prostredia či za zachovanie kultúrneho dedičstva v Žilinskom kraji. Minimálna výška dotácie je 1000 eur a maximálna 4000 eur. Podporovaná činnosť musí byť realizovaná od 17. marca do konca novembra 2020. Žiadosti je možné predkladať do 16. marca. V prípade oboch typov dotácií sa žiadosti podávajú prostredníctvom elektronického systému cez uvedenú webovú adresu. Krajské riaditeľstvo policajného zboru v Žiline vyzýva občanov, ktorí sa pohybujú po cestách za zníženej viditeľnosti a v ranných a večerných hodinách, aby používali na odeve ochranné reflexné prvky. Všetci účastníci cestnej premávky by mali zvýšiť pozornosť, pretože v poslednej dobe sa eviduje na cestách Žilinského kraja zvýšený výskyt dopravných nehôd s účasťou chodcov, a to najmä seniorov, často s tragickými následkami. Polícia tiež zdôrazňuje, aby chodci kráčali po chodníkoch a v miestach, kde nie sú vybudované po správnom okraji cesty.